Zhodnotiť zápas, no tak vedeli sme, že to bude ťažký zápas, keďže bolo aj dosť teplo, takže toto hralo určite nejakú úlohu, ale my sme sa pripravovali na tento zápas veľmi dobre, tak minulý víkend sme vyhrali, tak chceli sme pokračovať vo víťaznej sérii, ale tak škoda, že sa nám to nepodarilo, ale myslím si, že pred zápasom by sme možno brali ten bod, ale keď som videl, aké šance sme mali a čo sme zavodili, tak v ďalších zápasoch sa nám to môže vypomstiť. 4 body ze 2 venkových zápasů, s tím asi může být spokojenost, ne? S tou minisérií takto. Tak my sme si povedali pred týmito 2 zápasmi, že určite chceme bodovať vonku a ako ste povedali, asi 4 body by sme brali a určite máme na čom stavať a ideme ďalej a dúfam, že tie body budeme ďalej zbierať. Před přestávkou teda dobrá nálada, řekněme, v tom týmu. Tak určite áno, môžu si chalani v kľude oddychnúť. My niektorí, ktorí ideme na repre, tak my budeme mať ešte nejaké tréningy, zápasy. Takže myslím si, že aj u nás, čo ideme chalani na repre, tak je dobrá nálada a myslím si, že keď prídeme naspäť po repre, tak budeme s chuťou chodiť do ďalších zápasov. Slovácko doma ještě nedostalo gól v této sezóně. Jak bude těžký tady dávat góly, nebo jak říkáte, vy jste ty šance měli a spíš jste měli smůlu, nebo jak tohleto? Tak, ako som povedal, to boli veľké šance, ktoré musíme premeniať, ale určite som videl pred zápasom štatistiky, že nedostali gól a chceli sme to zmeniť, ale škoda, že sa nám to nepodarilo. A ještě bych se ptal, z vrchu to vypadalo, že na tom trávníku jsou takové jako spálený místa, že tam někde chyběla tráva. Jak to bylo na hřiště, jak jste to vnímali? Tak ešte pred zápasom sme išli na to ihrisko si to pozrieť a ako ste povedali, boli tam nejaké časti trávy, ktoré chýbali, ale tak futbalista sa musí prispôsobiť každému terénu, každému počasu, takže každý hráč má tie isté podmienky, takže určite nie je dôvod sa vyhovárať.